Ahoj, tu je Naty. Dnes budem pripravovať marhuľový koláčik. Do väčšej misky som si pripravila vajcia, práškový cukor, vanilkový cukor a spolu som vyšľahala do penista. Potom som za stáleho miešania postupne prilievala olej. Pridala som múku, prášok do pečiva, soľ a opatrne som zmiešala. Nakoniec som pridala mlieko a všetko spolu som dobre premiešala. Tortovú formu som vymastila trochou oleja, dnu som naliela cesto a na cesto som poukladala rozpolené marhule. Piekla som pri teplote 180 stupňov asi 50 minút. Po upečení som nechala vychladnúť a potom som posypala práškovým cukrom. Dobrú chuť! Ak chceš vedieť viac o živote takej obyčajnej žienky domácej, urob klik na odberík.